Nazdar je, ano. To je príbeh, ono to trošku aj so mnou súvisí a nesúvisí. Mm-hmm. Pretože prišiel novinár, nemal baterky v tomto diktafóne, ano. A nepísalo mu pero. Tak on povedal, že ja si to zapamätám. A to už som vedel, že je zle. Aha. Ale dobre, a ja som to teda všetko povedal mu a pozrel som ten článok o mesiac, to bol nejaký mesačník, ano. A takýto. Takýto článok. Všetko v hlave. No ale prečo o ňom hovorím? Že jak sme sa lúčili, tak on povedal, že no ale my sa poznáme. A že odkiaľ? V 95. sme šli spolu vlakom. A to asi si smáš nejaký... Nie. V Brne, pamätáš tie dve brňačky? No, išli sme k ním do bytu. Ty si povedal, že poď s nami, tak ja, ty a tie dve brňačky sme boli na byte 3 dní. Neblázni, normálne. Toto by si musel pamätať. Jasné, že som si to nepamätal, ale neskôr mi to došlo, lebo ten druhý, teda nie ja, ale ten druhý... Čo tam bol v tom byte? Vo vlaku hral našu pesničku. A on sa spýtal, že a to čo je? Že horký, že slíže. A on si to nejak v tej svojej zhúlenej hlave si to nejak tak premiesnil, že akože on bol so mnou vlastne... 3 dní v byte. 3 dní v byte, no. Aha. Aj s dievčatami. Aj s dievčatami, no. No. A ja som nakoniec, ja som to vypočul, lebo som hovoril, toto musím nechať dohovoriť. Tak mi to celé povedal a potom som sa mu priznal, že si ma s niekým poplietol a on že, a na čo ti to tu hovorím? Raz mi volal Dan, čo je taký šéf týchto žltých trabantov, ano? Že či neprídem do Prahy porozprávať o tej našej ceste, čo sme boli v Kazachstane na Pionieroch. Aha. A na tak cestovateľskú takú prezentáciu. Ja vravím, že hej, že môžem prísť. A rozhodol som sa, že tam pôjdem na Pionieri. No? No, išiel som z Banskej Bystrice. Naštartoval som pinčla. Ano. A hneď na prvej križovatke mi puklo zadné lánko na brzde. Aha. Tak si vravím, že sakra, do Prahy to je dosť ďaleko ísť s prednou brzdou. Skočím do Zvolena, tam kámoš predáva lánka, tak mi predal lánko asi za 3 eurá a išiel som ďalej. Len sa mi nechcelo obchádzať celý ten Zvolen a dalo sa to tak zúžiť tá cesta tým, že pôjdem po diaľnici. Mm-hmm. Lenže Pionier nemôže ísť po diaľnici, lebo konštrukčná rýchlosť je 65, na diaľnici by sme mali z 80. 80. No tak ale vravím si, risknem, to je 5-6 kilometrov, išiel som a zrazu pozerám, že stop, polícia. A oni vtedy tak kontrolovali známky niekedy dávnejšie, keď ešte neboli elektronické, tak som už vedel, že kontrolujú známky. A som sa zlákol, čo sa stane, bol som nabalený, tak si vravím, možno si nevšimnú, že idem na Pionieri, dám si ešte takto ruky. A dám plný plyn. Áno, plný plyn. No, nech to ide teda. Ale bol tam kopec, to bol problém. Takže ma zastavili hneď. Áno. No a ten policajt ma už poznal, lebo mi dával pokutu týždeň dozadu, že som šiel na bicykli bez prilby s Donovalou. Tak už mi aj tykal vlastne. Áno. No a vraví mi, že nech mu dám doklady. Tak som mu dal doklady a tam hneď prišiel za mňou, že konštrukčná rýchlosť, že čo teraz s tým, áno. Pokuta. A ja mu vravím, že prosím, že ak ste dobrý policajt, tak nedávajte mi tú pokutu, lebo... Čak idem, nie? No, že bolo, no, že môžem, ja idem hneď však. Dole. No. A on že, ale ja nie som dobrý policajt. Takže som dostal 60 eur. Svíňa. Lenže problém, ja som mal iba 60 eur a išiel som do Prahy. Takže som nevedel, že čo, tak ja mu vravím, že mám iba 60 eur a že idem do Prahy. A on tak, môžem ti zobrať vodičský a dám ti taký papierik, dočasný, ale s ním nemôžeš opustiť Slovenskú republiku, lebo už v Čechách ti nebude platiť. Aha. A ja mám, dobre, tak to risknem. Lebo nemám sa tam ako dostať, tak mi zobral vodičák, zobral som si papierik. Tak som šiel, normálne som tankoval a v Brne som bol dohodnutý s kamarátom, že u neho prespím a že ma tam nakrmi, že mi dá nejakú praženicu spravia tak, takže som sa ponáhľal do Brna. No ale nejak mi to nevychádza. Ponáhľal som sa do Brna. Ale potom prichádzala tma. No tak to zvykne večer. A to bol taký prekliatý deň, že mi prestali svietiť svetlo. Najprv zadné. A potom aj predne. A bola tam dosť veľká premávka, lebo to bola tá cesta z Trenčína do Brna. Takže som sa aj trošku bál, dal som si takú vestu, aby ma bolo trošku vidno. No a už 20 km pred Brnom, už som volal tomu kámošovi, už mi vravil, že mám švédske stoly, všetko, že to bude úplne super, tešil som sa. Tak 20 km pred Brnom zrazu bol taký dole Briežok, teraz dole kopec, a videl som, že sú tam policajti. No lenže ja som nemal vodičský a nesvietila tá motorka. Tak... Na Slovensku som sa hral na veľkú motorku, ano? Že teraz sa skúsim zahrať na bicykle. Tak si vypol si motor, he? Vypol som motor a keď som šiel okolo nich, tak som robil takto ešte nohami.
Oni boli dvaja. A pamätám si doteraz ten pohľad. To bola tma, ale to bolo pod lampou takou, takže... Ano. A videl som, ako sa obidva iba takto pozerajú na mňa. Tak som sa už bál, že mi to nevinde. Aha. A nevyšlo. Zastavili ma ďalej, dobehli ma. A povedali, že mám počkať. A hneď volali ďalšej hliadke, že... Hele, to si ešte nevidel, hýbaj sem. Niečo také tam bolo. Tak prišla ďalšia hliadka. Fotili si to a tak. No a chceli odo mňa doklady. Vravím, že od motorky dáke mám, ale už vodičsky nemám, to mi zobrali kolegovia. Už mi na Slovensku zobrali pred chvíľou. Hej, to mi zobrali pred chvíľou kolegovia. Napokon mi dali teda 500 korún pokutu, ale nemal som koruny, takže mi dali taký papierik. A hlavne ma už nepustili do Brna. Mm-hmm. Takže som musel prespať v tej dedinke, ale našťastie som tam stretol takého milého chlapíka, ktorý tam mal hotel a dovolil mi prespať zadarmo v takej posilovni. Mm-hmm. Takže ráno som všetko opravil, svetla a dostal som sa do Prahy a zoznámil som sa s týmto Danom. Popíjali sme vínko, lebo bolo nejaké zápisné. Áno. Narodeniny a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme hatrlo, nebohy, nech mu je zem ľahká, len pokuroval cigaretky na bare, tak bol skorej napitý jak ja, lebo ja som ho vozil domov, domov, lebo bol ročník 42, ja som ročník 47. Vtedy bolo že vraj strašné sucho. Tak. Čo sa smeješ? Tak, no možno preto ten pitný režim. No áno. No. No. Takže dobre, vypil som deci vína, deci vody, vypil som liter vína, sadol som do voza, išiel som domov. Policajti nás všetkých poznali, tak čo? No, žiadne kúkaní, lebo niečo. Deže? No dneska sa bojím. No. Dneska sa bojím. Dneska sa bojím. A nepoznajú. Láska bola, či ste mali mentálneho kouča. To no. Nie, nemáme. Tréner Musil zobrali takého psychotronika, keď hovoríš toto. No pozor, Tondo hovorí, Latino, ten chcel prémie, výplatu, auto k dispozícii. V Trnave, ak dostali 6-0, psychotronika kopli do ryti a nedostal nič.